Juri, opäť tu máme veľmi nešťastnú prehru o jeden gól s Wolverhamptonom. V závere zápasu v 92. minúte prišiel rozhodujúci moment. Ako by si zhodnotil celý zápas? Ak by ho zhodnotil, tak samozrejme sme sklamaní, nasraní a ťažko sa to hodnotí, že sme ten gól v nastavení a ešte takovej, že v boxové vápne máme každý hráče pobranýho a on dá góla, takže čo na to říct, nic, hlavy nahoru a ešte nás čekajú dva zápasy a tam sa ešte o to poprať. Je to o to ťažšie, že tým z Premier League v podstate dvakrát sme s ním hrali vyrovnanú partiu a z dvoch zápasov nemáme ani jeden bod? No, to je presne to, že je vidieť ich kvalita, že síce hrajeme vyrovnanú partiu, ale oni to vždy dokážu přehodiť na svoju stranu a vždy vyhrajú, takže o tom oni sú, v tomto sú oni lepší a my sme to bohužiaľ nedokázali zvládnuť tú koncovku. V závere zápasu tam bolo nepríjemné zranenie Kenana Bajriča, ktoré v podstate zastavilo zápas na 10 minút. Tento moment nejakým spôsobom ovplyvnil ten záver, tých 12 nastavených minút, ktoré prišli? Tak hlavne ja doufám a věřím, že Kenan bude brzo v pořádku, že som nesel nic vážne, lebo vypadalo to fakt hrozně. Takže za to se modlím, aby byl Kenan v pořádku. A tak samozřejmě čekali jsme tam 10 minut, než ho ošetřili, takže to trošku zatuhlo, ale zase bych se nevymluval na to, že to byl ten bod, co rozhodnul. Jak jsem říkal, v boxe jsme měli každý pobraného hráče a on nám dal gola, takže to mrzí, že v podstatě ta zodpovědnost až do konce zápasu nám spadla. Momentálně jsme na 3. místě, opět bodou za Wolverhamptonem. Ako vidíš ten záver v podstatě dvou zápasů, které nás ještě v skupině Evropské ligy čekají? Nič, tak vyhrať zbyli dva zápasy a pak sa môžeme baviť, jestli postupí nebo ne. Jestli nevyhrám ani jeden zápas, nebo jestli vyhrám jeden, druhý prohrám, tak nemáme šanci. Musíme vyhrať oba dva a potom sa môžeme dívať, jestli postupíme nebo ne. Už to nemáme, jestli krukou.